Dobré ránko, ďalší deň pred nami a teraz po vašej pravej strane môžete vidieť samé individuá. Hen tam tí v rohu. No proste, nemám svoj. Je momentálne 8 hodín ráno, sme po raňajkách, ideme ešte pozrieť jedno Národné archeologické múzeum pre Európanov do 25 rokov. Je tam tiež vstupen zdarma, dá sa to behom asi 1 minúty úplne jednoducho zarezervovať cez internet. Čiže úplne, že super vec. Tiež sa to tam rezervuje na určitú hodinu. Pekný zvuk Yamaha Tracer s vykuchaným výfukom. Mesto odpadkov. A úplne totálne všade sú plastové fľaše. Viete, lebo tu keď si dokážete kúpiť fľašku, malú fľašku vody za 14 centov, tak tie fľaše sú potom totálne, že všade. Oni majú fľašu vody lacnejšiu, ako u nás je cena zálohy. Tieto ulice momentálne, kadiaľ ideme, mi veľmi pripomínajú Poľsko. Neviem prečo, ale celkovo akože všeobecne aj tie budovy, tie ulice, tie cesty. Strašne mi to pripomína Poľsko. My sme prišli z tejto ulice a tu sa nachádza hneď to archeologické múzeum. Je to naozaj že kúsoček. Tá budova vyzerá byť veľmi, veľmi veľká. My máme zelenú, ale auta ide stále na červenú. Čo je toto za strom? Je to fakt pokrytie nejako bonsai, ale hore vrch vyzerajú byť ako aj olivy, že sú tam aj plody oliv na tom. Poďme sa pozrieť, tady auto do bokom ešte máme chvíľku čas. Ale o tú záhradu sa očividne celkom pekne starajú. Majú tu krásny zelený trávnik. Takýto pekný trávnik som za celý pobyt tu v Grécku ešte nevidel. Aj toto je veľmi pekné. Takéto pahyle zo zeme. Tá budova vyzerá fakt, že úžasne. Presne hore v oči v oblohe sú také krásne sochy. Tu dokopy traja ľudia. Tak asi očividne toto není veľmi moc miesto záujmu turistov. Našli sme tu na strome nejaké zaujímavé plody. Na jednu stranu to vyzerá ako jablko. Na druhú stranu to je pocit ako keby kiwi. Ale není to ani jedno. Nemám poňaťa, čo to je zvonku, to je také, že chlpaté. Na kiwi to je celkom bledé, jedine, že by to nebolo dozreté. A má to na konci také pahylky všade. Pri vstupe do múzea normálne si musíte zložiť všetky veci v batoch. Idete cez rentgen, cez detektor, proste kovov. Vás preskenujú všetko. A batoh, keď máte nejaký, tak ho musíte mať pred sebou ako Nika. Prikázali, že batoh treba mať pred sebou. Vošli sme do múzea. Dnes sa tu nachádzajú nejaké prvé kamenné tabule a nejaké sošky. Tuto sme hneď prešli do nejakej časti, kde je komplet všetko zo zlata. Tu sú rôzne všelijaké mince. Tu sú všelijaké odznaky. Toto neviem, čo je, či sú to nejaké mince, alebo čo to je. Tí Gréci boli proste neskutoční sochári. Čo oni dokázali všetko vytesať, proste úplne krásne postavičky. Je to všelijaké malúčké veci, úplne do detailov, krásne spracované. Nejaké zošity z hliny alebo z kameňa, však ja neviem písať na papier, ale oni robili takéto veci. Sme prešli do nejakej ďalšej časti, kde sú samé sochy. Je tu aj nejaký, vyzerá to byť nejaký kovový kôň alebo také niečo. Pár kostier nemohlo chýbať. A aké pekné krčačky sú okolo toho. Tu sa dokonca zachovali ešte aj prirastené rebra podľa skutočnosti. A hen tie ostatné sú už poodpadávané. A uprostred múzea som teraz zistil, že sa nachádza aj takáto záhrada a tu je vlastne vonku kafetéria dole. Je tu fakt, že krásna nádherná záhrada plná všelijakých zaujímavých stromov. Tu sa nachádza nejaká obrovská hrobka. Na schode asi bude iba túto dole na prízemí, lebo by ju tu nemali asi inak ako ani dostať. Tu sme našli aj nejaký drevený sarkofág. A tu normálne vidno, aké by tu bola v poste múmia, nejaká zabalzamovaná. A tu tomu trčia asi nohy, alebo čo to je.
Aj toto je pomenované sarkofág? Nie, toto je pomenované mumia. Wow. Akože mumie mali takéto krásne boxy, hej, mi chceš povedať. Aj tuto sa vzadu nachádza nejaká fakt, že obrovská mumia. Tuto môžete vidieť model starovekej lodi. Má to fakt, že taký netradičný tvar, ako sme my zvyknutí. Celá prehliadka múzea nám zabrala zhruba 50 minút. Najprv sa to aj nezdalo, keď už sme tam 18 minút a máme pozrieť všetko, že je čo. A potom je tam našli znova také ďalšie miestnosti, chodby, je to fakt, že naozaj veľké. Je tam strašne veľa tých artefaktov, ale to sa vám potom už zdá, že úplne všetko je rovnaké, že sa to všetko iba opakuje, máte taký pocit z toho. No čo no, múzeum sme si pozreli a momentálne už pôjdeme asi iba na izbu. Pôjdeme sa ešte asi pobaliť, pôjdeme si kúpiť nejakú vodu možno, že a oddychneme si. O 12.00 príde pre nás ten transfer a ideme smer letisko. Sme v lekárni vypýtať na Nikolkinu slabosť, nejaký liek, lebo ona má strašnú, jak sa to volá? Neviem, sa volá strašnú. Neurizma, či jak sa to volá? Ona má strašnú náuzeu z lietadla, neviem prečo, už ráno stala, vedela, že ideme lietadlom, tak už proste krcala. Ak niekoho zaujíma, ako som našiel nejaký liek, ktorý chcem kúpiť tu v lekárni. Jasné, otvoril som si hneď ChatGPT, napísal som si, na čo chcem liek, alebo že chcem alternatívu ku lieku Kinedril. A vypísalo mi tam alternatívy, ktoré sa predávajú v Grécku. A vlastne podľa toho som išiel a to som si vypýtal. Nemali presne to, čo som hľadal, ale dali mi toto. Ešte mi dali na výber, že či chcem medicínsky produkt alebo prírodný a také, takže a tam bude dobre. Už momentálne prichádzame na letisko Ateny. Maybe it's free. Free. Maybe free. A majú rozdelené proste terminály a na každom termináli je napísané meno leteckej spoločnosti, odkiaľ to letí. Toto letisko je ohodne menej preplnené ako tá Viedeň. Ideme si teraz hľadať, že vlastne ktorý máme terminál, lebo nevieme presne ktorý, lebo Austrián tam nebol nikde napísaný. Pasovú kontrolu sme prešli úplne, že easy, rýchlovka. Prebiehal to takým štýlom, že si tam nahádzali veci, že sa ani nedíval na ten skener, iba ste si proste poprehadzovali veci a išli ste proste ďalej. Každému odporúčam si zobrať prázdnu plastovú fľašu, tu nikomu nikdy nevyhodia. A po letiskách sa všade nachádzajú tzv. Pitka na pitnú vodu a tam si môžete zdarma naplniť čistú vodu. Ale nakoľko nás absolútne nekontrolovali a nikto vám proste nepovedal absolútne nič. Ani vám to nevyhodili nič. Tu sa môžete na letisku vyvoňať ako také parádne, barové. Nepoviem čo, ale akože pekné voňavky. Ale za tie peniaze u nás si kúpim dve. Tuto majú výborné ceny na sladkosti. Toto 400 gramové balenie trubičiek má stavo 4,90. Čo si myslím, že je celkom fajn, sa nájdeme to vyskúšať. A majú tu velikánsku normálne Toblerone čokolády, dokážete si kúpiť jednu za 13 euro alebo dva kusy za 17 euro. Čo je úplne super cena, lebo u nás kúpite za 5 euro takú malú, možno polovičnú z toho. A majú tu toho fakt obrovský výber všelijakých rôznych sladkostí, čo u nás v živote nekúpite. Také typy balení, že úplne vynikajúce trubičky. Osobne som lepšie asi nejedol. Akože trubičky moc nejedávam, ale toto je fakt úplne super. Na tejto parádnej milosrdnej tabuli sme práve zistili, že sa nám oneskorilo lietadlo o hodinu a pol, že je úplne vynikajúce. Konečne sa bordujeme, lietadlo malo nakoniec meškanie jednu hodinu. Nejako sme to prežili. A je tu extrémny hit. A musíme ísť až nakoniec lietadla dozadu. Hej.
lietadlo meškalo, tak ho nestihli ani upratať. Tam aj tu je bordel nadrbaný všade, sačka celá nadrbaná. Austriáne dostanete aj free pohár vody a dostanete takéto parádne čokolády a keď poslúchate, tak ich máte aj viacej. A tá čokoláda je naozaj fakt, že výborná. Dovolenka je u konca, úspešne sme sa dostali z letiska aj na parkovisko, všetko vyšlo úplne v poriadku, fajn. Takže dúfam, že sa na tento cestovateľský vlog páčil. Ak áno, zanechajte like a nechajte dole aj odber. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte!